Dobrý badmintonista musí byť veľmi rýchly, musí byť veľmi agilný, musí byť veľmi flexibilný. Takisto, ako pri každom športe, tá hlava je veľmi dôležitá. Ako je to najrýchlejší šport na svete, tak tie rozhodnutia naozaj prichádzajú v milisekundách, takže je potrebné v tej milisekunde sa rozhodnúť, ktorý ten správny úder zvoliť. Vlastne taká tiež šachová partia. Ako malý som chcel byť futbalista, vlastne ako pri futbale som začínal, čo sa týka športu. A vtedy vlastne tatino za mnou prišiel, že postavili novú halu v Trenčine, že hrá vás tam badminton, poďme to skúsiť. Párkrát sme tam prišli a si ma teda vyhliadol majiteľ haly, ktorý zároveň vlastne jeho syn tam viedol klub. Sa ma opýtal, či som to nechcel ísť akože vyskúšať. Pár tréningov a nakoniec som teda ostal pri badmintone a snáď som teda spravil dobre. Som niekoľkonásobný majster Slovenska, či už je to v juniorskej kategórii, a takisto som vyhral aj dospelých. V Európe som vyhral viacero medzinárodných turnajov, istý čas som sa pohyboval na druhom mieste v európskom rankingu. Čo som stal najďalej, nie to síce podiové umiestnenie, alebo top 16 na turnaj Grand Prix Gold, čo je skoro najvyššia vlastne séria tých turnajov. A tedy som vlastne odohral aj ten zápas proti čínskemu hráčovi Lindanovi. Je to hráč, ktorý je, dá sa povedať, legenda, neviem, či ho niekedy niekto prekoná. On vyhral dvakrát olympiádu a 5-krát majstrovstvá sveta. To si pamätám, že prvýkrát, keď mi ešte len vylosovali, že budeme spolu hrať v skupine, tak som naozaj ten deň bol, nevedel som teda, že ani, že ak sa, či sa mám reálne radovať, alebo či sa mám bať, ale keď už sa teda blížilo, tak tú poslednú noc som mal veľký problém aj zaspať, že som sa naozaj ten zápas tešil. Ja keď som mal 12 rokov a pozeral som olympiádu, tak on hral práve finále a naozaj v tom finále absolútne zlikvidoval svojho supera. A nikdy mi nenapadlo, že raz sa postavím proti nemu a pôjdem hrať a ešte keď to bol pripravený turnaj na olympiádu. Takže naozaj, že zvyčajne si tie momenty ja nejako nepamätám, ale tu si to naozaj skoro všetko pamätám. Badminton si vyžaduje veľmi veľa času. Veľakrát som mal tréningy 6 hodín denne minimálne a popri tom ešte máte nejakú regeneráciu, nejaké iné popri tom posilovne a tak ďalej. Čiže ten badminton, to je akoby že full time job, ale tak to už každý profesionálny hráč to má jak full time job. Tá kombinácia tej školy a toho badmintonu nebola úplne najľahšia, ale vzhľadom na to, že som mal naozaj veľmi dobrých učiteľov, ktorí mi vyhoveli, tak sa mi teda podarilo si baviť ten individuálny plán. A vlastne fungovalo to asi tak, že pol roka som bol preč a vždy pred poločnými skúškami som prišiel na Slovensko. Tedy aj teda učiteľi aj žiaci vedeli, že už sa musia blížiť zámky, lebo som sa objavil ja. Ale som to tak riešil, že vlastne naozaj som mal niekedy za týždeň 40 písomiek. Som nepísal 5 písomiek, keďže som nechcel na komisionálky. Takže bolo to, jak som to mal taký freestyle, ale tak podarilo sa to nejako sklbiť a som rád, že sa to podarilo, že mám aj to vlastne, aj to vzdelanie, aj pri tom športe som mohol byť. Vyštudoval som vlastne na City University Business Management. Najdrahšie pre mňa bolo vždy tie cesty vlastne. Treba si zaplatiť letenku, treba si zaplatiť hotel a potom treba vlastne financovať to, celú tú tréningovú prípravu. A to nehovoriac o tom, že ja som cez toho, veľa týchto hráčov badmintonových cestuje bez trénera, aby tie náklady reálne znížili. Badminton som hrával 16 rokov, takže bola to veľmi, veľmi dlhá doba, vlastne polka môjho života by som povedal, alebo väčšina. Že bolo to ťažké sa potom rozhodnúť, či chcem skončiť a pokračovať ďalej, ale dončilo najmä to, že som mal kebyže ťažšiu tú finančnú situáciu. Bolo to ťažšie financovať, popri tom vlastne aj školu som si musel mať nejakú súkromnú zaplatiť a ja sa snažil všetko, kebyže si to riešiť sám. Nepýtal som tie peniaze od rodičov a potom už keď ten tlak bol na mňa dosť vysoký, tak som si povedal, že už sa to nestojí, že chcem ten život mať dobrý a potom badmintone, tak je na čase proste na inú kariéru. Bral som to niečo ako pozitívnu zmenu, nebral som to niečo ako negatívne. S badmintonom som neprešiel hneď do financií, najmä som na začiatku sa nevedel, že presne akým smerom sa budem uberať. Vedel som, že niečo asi na projektov manažera alebo niečo také, ale tak to je taká veľmi obširná téma. Ja som sa dostal do jednoho startupu, tam sa vlastne prešiel aj k IT. No a tam vlastne bola aj moja cesta do Swiss Life, ktorú som teda nehľadal, ale teda bol som oslovený pomocou LinkedInu. Vlastne tam bol teda ten môj prechod vlastne k IT a ešte do toho fintechu, do tých financií. Ponuku od Swiss Life Select som sa rozhodol prijať teda najmä z toho dôvodu, že v tej mojej práci som už tak troška akoby nevedel nájsť tú motiváciu správnu, troška sme tam boli vyhoretí, potreboval som zmenu. Vtedy ma veľmi náhodou vlastne Mišo Faltičko oslovil na LinkedIne. Dal som tomu šancu, veľmi sa im páčilo, že aké mi dá reálne kompetencie, že môžem sa o projekt Philips starať sám, teda samozrejme za jeho pomoci. Ale povedal som si, že môže to byť nová výzva a som veľmi rád, lebo je to perfektný kolektív a naozaj som veľmi spokojný. Philip, to vlastne náš portál, ktorý slúži pre klientov, takže finančný portál, takisto zároveň slúži pre sprostredkovateľov. Čiže ja ako projektový manažér mám na starosti kebyže vývoj
Filipa. Tak keď som predtým hral badminton, vlastne v športe človek vidí tie výsledky veľmi rýchlo. Aj keď idem na tréning, zadarí sa mi na tréningu, niečo sa zlepším, tak nejaký, že ten spätný feedback je veľmi rýchly. A moja robota je presne takáto podobná, keďže my niečo vyvíjame, nie je to niečo, čo sa vyvíja rok. Po dvoch týždňoch sa niečo vyvinie, niečo nové sa nasadí do produkcie a hneď mám ten spätný feedback či už od tých klientov, alebo od sprostredkovateľov, či je to niečo dobré, či im to pomáha. To sa mi práve na tom ľúbi, že tá práca je veľmi, veľmi dynamická. Máme najviac tých aktívnych používateľov v tom portáli a výrazne sme predbehli aj tie ostatné krajiny, ako napríklad Rakúsko a Česko, čo ma veľmi teší, že ten projekt vyzerá, že u nás to ide najlepšie a aj tá spätná väzba v tej sieti od sprostredkovateľov je najlepšia. Môj najväčší sen bolo dostať sa na olympiádu, ale tak zase nikdy ma nenapadlo to, že precestujem vyše, tam sa povedal, že polovicu sveta, africké krajiny, oceánie a tak ďalej. Vzhľadom na to, že som sa vlastne o tú moju badmintonovú kariéru staral sám už od, dá sa povedať, že celkom nízkoho veku, od 15 rokov som sa o všetko staral sám, manažoval si tréningy, manažoval si financie, bukoval si letenky, sám chodil po celom svete. Takže teraz aj keď ja vlastne riešim nejaké problémy, čo sa týka v práci, tak si myslím, že som veľmi rýchly, že viem nájsť veľmi, veľmi rýchlo riešenie, viem veľmi rýchlo nasadiť, viem ho uplatniť a nezlaknem sa teda, dá sa povedať, že výzvy, ktoré by sa možno iní zlakli. Chcel by som precestovať 100 krajín sveta, nejak to dať, ale neviem, či to stíham, no uvidíme, jak to bude potom vlastne. Musím zarobiť tie financie na to, aby som z toho mal skutočne. Už žijem život podľa vlastných predstav, lebo ja som človek, že ktorý, keď sa mi niečo nepáči, tak sa snažím hneď zmeniť a nečakám a proste neferflem. Keď je proste príležitosť, zmením to, tak aby ten život bol podľa tých mojich predstav.